Stať sa v dnešnej dobe youtuberom alebo producentom videoobsahu je naozaj otázka vytiahnutia mobilného telefónu a stlačenia červeného tlačítka Record. Pokiaľ ale chcete svoju prácu dostať na trošku vyšší level, je dobré, pokiaľ máte nejaké to vybavenie navyše. No a o takej tej základnej výbave youtubera si povieme aj v dnešnom videu. Vítajte priatelia na videokanáli Martina Prodaja, mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rád pozhovárať o náradí alebo nástrojoch, ktoré používam pri točení svojich videí a ktoré by sme kľudne mohli považovať za taký entry level akéhokoľvek videoproducenta. Isté rozdiely budú napríklad medzi tým, kedy budete natáčať také tie talking head videá, ako je napríklad teraz toto, kde vidíte mňa ako moderátora, ktorý rozpráva, versus videá, ktoré natáčate napríklad pri hraní hier, i keď niektoré technológie, hlavne teda kamera a mikrofón, budú v mnohom veľmi podobné alebo až totožné. Napriek tomu práve takýto formát videa má isté špecifika. Ale dosť bolo k intru, poďme sa teda pozrieť na také základné vybavenie, ktoré je dobré mať, pokiaľ chcete začať s produkovaním video. Možno poviem ešte takú jednu dôležitú vec na úvod, ktorá nesúvisí s vybavením alebo s technológiami alebo s technikou, ale súvisí s tým, že čo produkujete, to znamená, že obsah, ktorý produkujete, by mal byť nejakým spôsobom zaujímavý, výnimočný, vtipný alebo informatívny. Potom je veľmi dôležité, pre koho to produkujete, aby tá komunita, ktorú oslovujete, aby naozaj v tom vašom obsahu našla to, čo tam chce nájsť, to znamená informácie, zábavu. A to sú v podstate také dva základné účely, ktoré máme vždy pri vytváraní akéhokoľvek obsahu. V princípe ľudí chceme buď zabaviť, chceme, aby sa smiali, alebo zabili čas, relaxovali, alebo im chceme odovzdať nejaké informácie. Takže veľmi zjednodušene by sme vlastne akúkoľvek produkciu, ktorú vidíme vo videosvete, a to nie je len otázka YouTube portálu, ale akýchkoľvek iných videoproducentských služieb až po televíziu alebo filmy a seriály, no tak vlastne máme takéto základné delenie na zábavnú a informatívnu funkciu. Čiže častokrát, a to je dôležité, čo chcem povedať, je, že je jedno, akú techniku používate. Ak máte aj možno lacnejšiu alebo nie úplne dokonalú techniku, ale používate obsah, ktorý je zábavný, informatívny, oslovuje to publikum, tak môžete očakávať nejaký ten úspech. A je jedno, ako si ten úspech budete merať. Na druhú stranu, môžete mať úplne skvelé vybavenie, tip-top, áno, to najdrahšie a najdokonalejšie, ale váš obsah nie je ani zábavný, ani informatívny, len tak v takom prípade vám ani tá najlepšia technika nepomôže osloviť to vaše publikum. Jo, a ešte veľmi dôležitá vec, keď hovoríme o produkcii videoobsahu, je konzistencia, alebo vytrvalosť, trpezlivosť v produkovaní toho vášho videoobsahu. Nikto sa nestane youtuberom pri produkcii jedného, dvoch alebo troch videí. Nikto sa nestane úspešným youtuberom pri produkovaní videí v čase jedného týždňa, dvoch týždňov alebo troch týždňov. Takže to je len na margo toho, že okrem technológie potrebujete aj nejaké iné veci. Poďme teda na tie technológie. Prvým a úplne najdôležitejším elementom, logicky, pri produkcii videa je kamera. Tu na v podstate máme v princípe také tri základné možnosti. Prvá, ktorú ja používam veľmi často a taká najelementárnejšia, je použitie smartfónu. V princípe je jedno, aký smartfón máte, áno, pokiaľ máte vo vrecku také tie vyššie rady, tak aj tá videoprodukcia s použitím takého smartfónu je o niečo kvalitnejšia, ale pravdou ostáva, že dobrý, kvalitný alebo stredná trieda smartfónu vám vie urobiť celkom slušné video. Takže smartfón, ktorý veľmi často používam takmer vždycky, lebo je to jednoduché, máte ho so sebou, ste v podstate kedykoľvek ready a viete s ním pracovať.
Druhou možnosťou je používanie webových kamier, ale takých tých kvalitnejších. Ja tu, keď budem hovoriť o nejakých položkách, tak to potom uvidíte buď vpravo alebo vľavo. Dám tu nejaký obrázok, eventuálne nejaké linky aj do popisku toho videa. Takže na druhom mieste máte webové kamery. V ideálnom prípade odporúčam Full HD kamery a klasickou značkou, kde neurobíte žiadnu chybu, keď do toho pôjdete, je Logitech 920C, ktorá by sme mohli povedať, že je takým zlatým štandardom, ktorý sa používa aj na streamovanie a tak ďalej. Takže smartfón, webová kamera, no a potom máme také tie náročnejšie, investične náročnejšie zariadenia, ako sú DSLR kamery, alebo jednoducho nákladnejšie zariadenia, ktoré sa používajú na fotografovanie, ale ktoré prirodzene sú takisto schopné urobiť vám aj veľmi kvalitný videozáznam s rozličnými vychytávkami, ako napríklad nahrávanie v 4K rozlišení a tak ďalej. Pokiaľ máte teda zabezpečenú kameru, tak je veľmi dôležité mať osvetlenie. To osvetlenie môžete riešiť niektorými veľmi jednoduchými a niektorými zase trošku nákladnejšími spôsobmi. Taký ten najjednoduchší spôsob je, že využívate denné osvetlenie. Denné osvetlenie je prirodzené, je zadarmo a bohužiaľ teda v týchto zimných mesiacoch ho nemáme úplne veľmi dlho počas toho dňa, čiže to okno, kedy by sme mohli natáčať, je niekedy medzi 8 a relatívne medzi 15 hodinou, ale pokiaľ pracujete aj v iných mesiacoch, čo logicky teda pracujete, tak toho denného svetla máte viacej. Zase logicky vždy filmujete takým spôsobom, aby svetlo svietilo na vás. V tomto okamžiku napríklad v tejto miestnosti kombinujem niekoľko zdrojov osvetlenia. Jednak tu mám prirodzené svetlo, ktoré mi prichádza po mojej ľavej ruke, takže sedím vedľa okna. Niekedy, keď napríklad streamujem, tak sa otočím oproti oknu a svetlo dopadá na moju tvár. To znamená, že nemusím sa nejakým spôsobom dosvetľovať. Keď som v štúdiu, tak používam softboxy, ktoré vidíte tu na. Sú relatívne lacné a na mnoho takých klasických filmovacích záležitostí, ako je talking alebo nejaký výklad, vám úplne stačia. Rovnako i niekedy používam aj pri recenziách na dodatočné nasvietenie nejakého objektu alebo nejakého predmetu. Potom môžete používať aj klasické lampy, také tie bytové, ktoré buď sú zavesené niekde na plafone, ako napríklad tu nami teraz jedna svieti, alebo nejaké malé osvetľovacie lampičky, ktoré vás môžu dosvietiť. To je napríklad tento typ lampy, ktorý mám za sebou, alebo lampa, ktorú mám pred sebou, ktorá mi svieti na tvár. V podstate nechcem ísť teraz nejak akoby do osvetľovania, ale vlastne mali by ste mať niekoľko typov osvetlenia alebo niekoľko smerovaní alebo niekoľko druhov, by sme mohli povedať. Jeden by mal svietiť vlastne akoby z vrchu, potom máte svetlá, ktoré sú z pravej alebo z ľavej strany a potom ešte máte nejaké osvetlenie, ktoré vám vytvára takú tú separáciu medzi vami a tým pozadím, aby to vyzeralo tak plasticky. Ďalšou vecou, ktorú používam, sú takéto maličké reproduktor, ale je to osvetlenie. Toto už mám veľmi, veľmi dlho. Je to v podstate ledkové osvetlenie, ktoré beží na baterky, dá sa teda pripojiť aj do siete. A ja ho zapnem, vidíte, že to svetlo je naozaj veľmi, veľmi silné. Je tam potenciometer vzadu, ktorým si to môžem regulovať a môžem eventuálne to svetlo, keby som chcel, tak si ho posadím alebo položím na nejakú tyčku alebo nejaký podstavec a vlastne nastavím ho tak, aby nevchádzalo do záberu, ale aby ma osvetľovalo. Že pokiaľ naozaj to svetlo posuniem úplne mimo ten záber, možno v tomto prípade je to veľmi, veľmi silné a to, ten záber je prepálený, tak v takom prípade môžem docieliť to, že budem mať nasvietenú tú tvár aj zprava, aj zľava. Takže toto je opäť relatívne dostupná záležitosť. Ja mám dva. Dá sa to potom napojiť na nejaký statívik, ktorý si potom umiestnite do miestnosti a dosvetlíte to.
Veľmi často sa takisto používajú tzv. Ring light, alebo LED ring light, alebo také tie kruhové osvetlenia, ktoré máte pripojené alebo postavené za monitor, tak aby osvetľovalo v podstate len vašu tvár. Takže to sú svetlá, naozaj s tým sa dá takisto vyhrať. Nehovorím ešte o nejakých náladových, o farebných svetlách, napríklad toto svetlo tu na vzadu je tam taká tam šikovná alebo smart žiarovka, kde sa dá nastaviť to osvetlenie, aby bolo náladové, môže mať modrú, červenú farbu a tak ďalej. Ale je to potom otázka akoby toho vášho youtuberského setupu. Ja takisto mám ešte jedno štúdio, kde natáčam videokurzy a tam sa s tým viem vyhrať s tým osvetlením trošku viac, než v tom prostredí, kde sa nachádzam teraz. Takže máme videokamery, máme osvetlenie, to je úplne akoby zásadné. Niektoré kvalitnejšie kamery si vedia poradiť aj s nie úplne kvalitnými svetelnými podmienkami a to je zase to, že keď chcete mať niečo kvalitnejšie, niečo, čo zvládne viacej práce, no tak investujete trošku viacej, je to potom aj vidieť aj na tom výsledku. Takže kamery a osvetlenie. Ďalšou súčasťou sú mikrofóny. Mikrofóny môžete používať rozličným spôsobom. Pre mňa veľmi takým prirodzeným spôsobom je mikrofón tzv. Shotgun. Je to napríklad aj tento typ mikrofónu Rode, ktorý aktuálne nemám pripojený na telefón, na ktorý natáčam, pretože snímam zvuk z iného mikrofónu, z tohto. A tento shotgun môže mať, je to značka Rode, môže mať niekoľko akoby veľkostí, niekoľko typov. Je to veľmi jednoduché, zapojí sa do takej tej kolajničky, do tej svorky, v ktorom je upnutý telefón a cez redukciu sa potom zapojí priamo do jacku, tak ako zapínate sluchátka alebo mikrofón. Ďalšia možnosť je, že používate klopový mikrofón, opäť značka Rode, čiže taká tá maličká ďubka, ktorú si pripevníte niekde na košelu a keď sedím, mohol som to urobiť aj teraz, ale neurobil som to, tak vlastne ten kábel ide smerom dole po zemi a zapnem ho opäť do toho mikrofónového jacku na tom telefóne alebo na tej kamere. Takisto jedna z možností je mať mikrofón, ktorý máte, teda je rádiovo vysielaný signál, to znamená, že není s tým videozáznamovým zariadením spojený káblom, ale máte vysielač pri sebe niekde na boku a máte príjimač na telefóne alebo na kamere, čo vám umožňuje teda podstatne lepší manevrovací priestor, nie ste jednoducho tým káblom k tomu upnutý. Ďalšia z možností, ktorú som kedysi využíval, je, že máte ten klopový mikrofón a ten máte zapojený do takéhoto maličkého diktafónu, ktorý máte niekde na boku. Potom je to trošku prácnejšie, lebo v tomto prípade tá audiostopa ide priamo na ten záznam, videozáznam a teda už to nemusím potom kombinovať. Inokedy to bolo tak, som to robil tak, že teda audiozáznam som nahral na ten diktafón, ten som potom v postprodukcii vytiahol odtiaľto a skombinoval som ten videozáznam s tým zvukom. Ďalšia vec, ktorú môžete používať, je takýto mikrofón. Je to v podstate USB mikrofón, buď tento Blue Yeti, alebo tento, ktorý mám za sebou. Čiže ja by som mohol urobiť také, že ten mikrofón si vlastne postavím pred seba. A mnoho youtuberov, ktorí robia aj podcasty, alebo podcasterov, ktorí robia z tých podcastov aj YouTube videá, tak využíva práve túto možnosť, že majú ten USB mikrofón alebo XLR mikrofón, ktorý je veľmi kvalitný na záznam toho zvuku a majú ho potom prepojený do počítača a potom v postprodukcii kombinujú ten audio záznam s tým videozáznamom. Takže to máme svetlo, máme kamery, máme mikrofóny, to sú asi také najčastejšie. No a prirodzene v tomto prípade môžete využívať aj zvuk, ktorý vám zachytáva priamo tá kamera, i keď vo väčšine prípadov ten zvukový záznam nie je veľmi kvalitný, ale do istej miery, keď to není veľmi ďaleko, tak ako v tomto prípade, to znamená, že tá kamera je odo mňa vzdialená asi meter, meter 20, tak sa s tou zvukovou stopou ešte dá niečo urobiť.
Takže máme za sebou svetlá, kamera, mikrofón. No a potom tu máme nejaké ďalšie výdobytky, ktoré nám môžu pomôcť. Predovšetkým sú to nejaké malé, možno také malé statíviky, ktoré viete používať vtedy, keď pracujete, ja neviem, na inom mieste a nemáte tam stabilne tú kameru kvázi nasetapovanú, ale idete do kuchyne, idete na prechádzku. Jo, a ešte som zabudol, samozrejme nesmieme zabudnúť ani na kategóriu GoPro kamier, ktoré používate práve na takú tú reportážnu fotografiu, reportážne video, kedy to držíte. A na to potrebujete takisto opäť mať nejaké zariadenie, nejaký statív, ktorý jednoducho potom položíte niekde na kraj nejakého múriku alebo niekde na zem, pred seba, na ruksak a môžete to natáčať. Ďalším zariadením sú logicky selfie tyčky. Takáto klasická selfie tyčka, určite to poznáte. Táto je veľmi dobrá, pretože jednak je teleskopická, jednak má klasicky taký aj ten stojan, ktorý viete roztvoriť do takejto hviezdice a tým pádom si to môžete postaviť niekde vedľa seba alebo pred seba. Ja to niekedy používam, keď streamujem a mám stream, ktorý mi ide na YouTube, ale chcem streamovať takisto aj na Instagram, tak to použijem. Obrovská výhoda tohto je, že to má integrované ovládanie, to znamená, že vy môžete, keď je to ďaleko od vás, tak môžete ten videozáznam spustiť tým Bluetooth ovládaním alebo môžete urobiť nejaký snímok. Takže toto je inak akoby veľmi praktická vec, môžete to naozaj držať ako selfie tyčku, dá sa to ľubovoľne natáčať, je to veľmi také verzatílne, flexibilné a je to veľmi skladné, dáte to potom do akéhokoľvek ruksaku, zoberiete to. Ja mám dokonca dve so sebou, pretože sa mi z jedného to ovládanie niekam stratilo, deti mi to niekde stratili, tak som si kúpil ešte jedno. A je to celkom dobré, keby ste mali, naozaj keby ste streamovali a máte nie jednu kameru, alebo dve, alebo tri, no tak sa obložíte tými kamerami a môžete potom v rámci toho streamovacieho programu medzi tými kamerami prepínať. Na čo už potom používate, alebo viete použiť nejaké iné zariadenia, najčastejšie sa používa značka Elgato Stream Deck, ktorý vám práve umožňuje prepínať medzi scénami, ale to je skôr téma na nejaké ďalšie iného. Takže priatelia, asi toľko to k úplne že základnému vybaveniu youtubera. Dobré osvetlenie, dobrá kamera a dobrý zvuk sú podľa mňa také tri základné technické predpoklady, ktoré vám umožnia robiť dobrý obsah. Ale ten dobrý obsah, to som hovoril na začiatku, je o tom, aby bol buď zábavný, alebo poučný a pokiaľ toto viete robiť dlhodobo, konzistentne, s primeranou latkou kvality, tak skôr alebo neskôr sa potom ten úspech dostaví, či už v podobe lajkov, spätnej väzby alebo nejakého biznisu, ktorý vám potom prichádza v situáciách, kedy máte také tie technické základy zvládnuté a viete natočiť relatívne dobré video. Tak čo priatelia, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Nezabudnite ho lajknúť, prihlásiť sa na odber, takisto nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť niekedy pri ďalšom videu. Majte sa dobre.